vítajme spolu tú najkrajšiu, tú najzvodnejšiu a tú najlepšiu slepačiu spevačku v našom ringu. Chikis! Keď padne večer a v kurníku prázdnota je, kde je ten kohútik, po ktorom sa mi tak cnie? Čo by mi zobáčikom načechral pierka? Ach, tá moja túžba je ukrutne veľká. Zaplní svet, kde ťa nie, ja však túžim ťa nájsť. Iba koko kvôli tebe, koko hútik vysnívaný, tento koko koncert mám. Iba koko kvôli tebe, koko hútik, nech už nie som sama a ty nie si sám. Čo len na nej vidí, veď je celá geneticky zmodifikovaná. Viem, že dáš mi, čo nedá nik. Z ručičky ti budem zopkať, ako pískneš, budem hopkať s tebou večer lampu zhášať, pokorne ti vajcia znášať, hej. Spievam, spievam, spievam. Zatancuj si so mnou, pusinka. Hej! Nie, ďakujem. Ó, milujem drsné bojovníčky. Kohútik jarabí, prosím, nechod do záhrady. Radšej prídi za mnou do kurníka a do uška mi kikiríkaj tak. Kutko tak. Bravo, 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 fantastické!